Za mnou! Nie vozíčka! Vozíčka! Dajna, ukáž nám inú mapu. Dobre, dobre, to sa mi páči. Dobre, ja vám dám na výber medzi dvoma. No. Buď to bude ústav, alebo hostinec. A čo je horšia? No záleží, či máš arachnofóbiu, alebo nemáš. Nemám, ale tak je to nechutné. No, ústav sú potkany a hostinec sú pavúky. Tak no jak chceš. Ne, no, to je jedno. Vy si ty vyberte, ja som to hral veľakrát. Čet, tak čet vybere. Čet, chcete ústav alebo hostinec? Tak vyzerá, že ústav vyhral, to daj ústav. Dobre. Poďme na to. Doserete. Ježiš, teším sa. To je najhoršia mapa, ty. Fuj, kamo, toto na VR-ku, končíme. No tak tomu ver. Kde je Roman? On kúka ešte cutscenu asi. Je. No tam zostane sám, vieš? Roman! On kúka cutscenu, je niekde. My ho počujeme, jak sa pri tom vypráva, to je super. Ja ho počkaj, on bude stratený. Však to je dobre. Poď sa skovať, poď sa skovať. Tu poď hore. Tu poď. Jej, to si ty jak kuka. Otvor nám, Roman. Mám s***. Otvorte si sami. Dobre. Otvor. No otvorte si. Kľúč. No aj vás mám s***. No, majnky urazenko, no poď. No vidíš. No k***, to je amnézia. Dobre, navrhujem, aby sme to mali čo najjednoduchšie, nájsť všetky kľúče a potvárať všetky miestnosti, aby boli otvorené. Dobre. Čiže od spodu až nahor. Takže kľúče. Tu je jedlo a toto je to, čo s tým sa to zapaluje, hej? Áno, to sú akéby kanistre. Dobre. Až kde je oni? Dominík! Zipu! Keď to bolo jeho volanie, vieš? Zipu. To sú doškrabané steny, čo? Čo je toto na fuj? Čo máš zjesť? Kde je Roman? Roman, teraz... po dole! Poď dole! Skočil dole! Ja som parkourista. Lebo oni sa nespavnú kľúče, kým nezapneme event. A palica bude, zapamätaj si ten krb, to je také, že... Aha, že tu, hej? Krb a, no a za tým krbom, tuto. Čaute. Za tým krbom, guys. Tuto dole. Aha. To čo si spravil? Vypusti potkany. Aha! Jaže v tom krbe, akože... Nie, tu. Tuna. A čo si? No dobre. Ježiš, jak... No. Aha, cecky! Čo? Musíš ho lízať, čo zrastie. To je chutné, celkom. To je. Prečo mi nejde baterka? Ty si ju zapol! Ona tu není! Dobre, tú poistku nahoď dnu. Ale nespúšťaj to. A potrebujeme ešte 9 takýchto poistok, aby sme ich mali nastakovaných tuna. Ja aj tak dám tú ďalšiu. Najprv nastakujme poistky a potom pôjdeme loviť pod kanál. Dobre. A kľúče čo? Tu je ďalšia. To je skoro ako tvoj kancel. Úplne, jak skoro, to je úplne. Dobre, máme 5 dokopy. 6. Ešte 5. Ešte 4. Ešte 4. Ty máš také za***ané nohy. Ojojojojojojoj! To čo sú vozičkári? No. Jak to ti? Čože to sú vozičkári? Však ale nemôžu na nás pulapnúť vozičkárov. Však ale, kámo, ja som hoci čo čakal, že z tej steny vyleze, ale typek na vodničku. To som fakt s tým nerátal, do p***. Som. Nevidím. Čo sa bojíš? Je zasa streda? Ojojojoj! Ty k***kot. Fuj, ty si odporná. On ma tam zablokoval na schodoch a potom vozička na schodoch bol. Aha, patkaň. No, zapni to. Ne, však ešte jedno potrebujeme. Ale však to zapni, je sranda. Dobre.
bež. Uvidíš, čo takto bol Dominik. Pod zemi bola ešte jedna, idem tam. Kde je tá posada? Posledná fúza, yes! Astator je triggernutý. Ja je mŕtvý. Tak počkaj, ja toto dropnem. Čau. Čau. My sme ho zabili. Zomrel? Hej, ja mám ďalšiu. Tak máme, tak poďme podkanovať a nájsť Astatora. Ja zoberiem lekárničku a ideme na to. Počkaj. To ten démon zabil podkana. Počkaj, to môže zabiť norme podkana ten démon? Nie, to som si myslel, že sa zbavili, že to boli my. Je. Aha, vozičkar! Hej, ďalší! Kamoš, počúvaj, najlepšia animácia je, keď je vozičkar na schodoch. Za tebou, za tebou! Za tebou, Roman! Utekaj, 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 utekaj. Snažím sa, ber jedlo. Čau, Roman. Dobre, potkam. On ma tam nechal. Ten hybrid ktorý ma tam nechal. Čauko! Tak zaškvárim, hej? Škvár. No, počkaj mi! Počkaj! Ja ešte posledného potkania mám. Však ho tam daj! No, vybavené. Dobre, hotovo. To by sme mali. A poďme ďalej. Ja som niekde hore nechal asi 3 lekárničky, čiže som povie. No, kde je Roman? No, niekde ho... Áno, inak ona stále nesie úplne na najvyššie po schode. Mhm, takže to bude super. Dobre, nájdeme po ceste aspoň lekár. Tu je hneď, aha. Joj! To nie, to je on. Vozej. Roman? Roman? Alex, nice. Pomoc! Kde je? Neviem. Aha! Drifter! O drifter si! Drifter si! Mokšinošek. Tu pod za mnou. Poď sem, musíš ukázať. No? Vypal ho. Toho vozičkára na schodok keď bude. Jaj, no. Zaujím! Utekaj! Čo si k***o, že chceš paliť vozíčkarov, ty k***o, že? Bilko. Asatoro! Asatoro. Poďte za mnou, nasleduj ma. Dužan, ty máš kľúč od podperačného sa... Jak k***o dole! To som hovoril. To je najlepšia animácia. Hej, idem otvoriť. Máš kľúč od podperačného salu, toto asi? Hej. Idem pozrieť. Otvor to, dúfam. No a? Berem jedlo. Oho. Tu dole sa je potkaný, sa mi zdá. Potkan. Kde? Ukáž. Tu. Na. Žerty prasa v***ne, na. Dobre, mám. Počúvaj, potrebujeme minimálne všetci traja potkana. Dobre, pome. Tunak sú jedlá aj dole. No tuto sú veľa, tuto bolo jedlá, aha. Tu je, aha, jedno je tu. To je moje, Asatoro. A tu je druhé. Za nami! Kde je, kdo? Prejeri za nami! Ale... ona? Áno! Nekrič! Zavri dvere, kapuru. Čko? Ne. Tátor! Kapuru zavri. Preč! Požar! Zapali ju! Dobre, preč! Ja idem dole! Ja som to len tak dal. Čo ti ***e, prečo si tu? Kamo, takýto bambúzo nie! No tak, tu si chrč, ty p***vina. Kde ma zobrala? Do podzemia? Jo, do podzemia. Nechoďte sem! Počkaj. Ty p***o, dobre.
ma naučil. On život? David Bell. David Bell ma naučil preskočiť. Okay. Má dobre chrčia tie hajzly. Tu jedlo, zober jedlo. Berem, berem. Sesternica ide. Ajajajaj! Tu poď. Á, dobre. Berem, berem, berem a rovno hore je ďalšie. Tu je potkan, tu je potkan. Berem, berem, berem. Kde je potkan? Za tebou, Roman, za tebou, tu. Koho? Tu je potkan, bol tu teraz. Tak kde? Tu niekde piští, tu je. Tu je, tu je, tu je, tu je. Počkaj, buni! Ideme robiť peklo, poď. Ideme robiť ratatouille. No a teraz je to... Teraz bude sranda, chlapci. Ako veľké. Spal. Rob oheň, oheň. Rob oheň. A keď si to spálil, tak... Počkaj, keď si to spálil, tak tam daj fuse. Dávaj, rýchlo. Daj keho. No však... Daj potkana. Daj... Ty musíš, keď si tam dal potkana. Ona už ide sem, ona už ide sem. Čapuj. Dobre, dávam. Je tam. Je tam fúza. No, tak dávaj. A sme p***. Neviem. Moje p***. Ide. Ne, nedáš. Bože, to je najhorší pocit, keď ťa chytí. Som hneď tu! Ona, a máš lekárni? Čo? Mám tego. Rýchlo, hore si a poďte dole, poďte sa... Poď dole. Čau Roman! Utekaj! Čau Roman! Trš! Čau Roman! Hoj, po tanier. Hore, na poschodie, hore. Ty k***! No čo ty k***ca, no tam choď. Chaloši? Išla úplne hore, išla... Ide! Ty k***, toto je najhoršia hra. A zároveň to je fan. Nie, Roman, nie. Čaute. Kde si? Kde máš mečky? Ja som išiel hodiť potkana na postel. Okej, tak treba na jedného potkana. Podole. Máš jedlo? Nemám, teraz som sa vrátil. Dobre, ona hantí, pokladám niekde na strednom poschodí. Nad nami, presne. Ide. Dušan, však ty čo? To bola ona? No, bola. Ja som chcel ešte stanúť, ale mal červené oči, to sa nedá vtedy. No, dole bolo to jedlo, nie? Ale sme všetci živí. Kde idete? Pomoc. Nieme, kde je posledný potkan, to je na piču, ja mám jedlo. Tuto bol hore. A tu. Poď za Dušanom, Romanom. Za mnou! Nie, vozička! Vozička! Tu je potkan! Ja som p***! Dobre, preč? Potkan tu je. Mám tu jedlo. Tu je potkan. Ale je tam aj p***ča. Kde šiel ten potkan? Mám ho! Chodio! Chod to zapaliť! Idem! Mám posledného patkania, pojbane! Kámové, tu tak sú tři vtáři! NIE, JA SOM HO PUSTIL! JA NEMÁM JEDLO! NIE! Ja som v p***či! NIE, kámo! Jedlo. Rýchlo, jedlo. Jedlo speedrun. Tam, na konci ulice. Ja hľadám jedlo! Jaj,
Tak ale musíme rejsnúť až kapitán. Ale nemám lekárni. A mám! Poď sem! Poď sem! Poď sem! Kam ideš? Je potkan, lekárnička. Ale aj dole je potkan, ja potrebujem jedlo. Tak zoberiem lekárničku. Áno, a choď po Astatore, ja hľadám jedlo. Mám jedlo. Nebol tu potkan. Ide. Ber to jedlo, Roman, dokonči to! Ber to jedlo a dokonči to! Musíš, Roman, musíš! A nie, je mŕtvý. To je hunt rovno. A hotovo. Čiže, škoda, kámo. Dobre, tak toto sa nemohlo stať. Kámo. Počujete ma? Haló? Nám dvakrát chýbal posledný, ty...